Najčastejšie problémy monster a ako ich vyriešiť. Prvým častým problémom s monsterami býva, že ich listy žltnú. Žltnutie listov väčšinou býva spôsobené veľkým množstvom vody. Väčšinou pomôže, keď upravíte zálievku, čiže budete zalievať o niečo menej. Buď môžete používať pri rovnakom intervale zálievky menšie množstvo vody, alebo zalievať menej často. Napríklad pri takejto veľkosti rastlinky stačí zalievať raz za týždeň alebo raz za 10 dní. Ďalším problémom, s ktorým sa monstery stýkajú, sú nedostatočne deravé listy. Toto sa deje, ak rastlina nemá dostatok svetla. Ak však máte ešte malú rastlinu, nie takú veľkú, ako mám ja za sebou, tak to je len jej vekom. Najskôr sa otvárajú listy, ktoré sú celé, a až neskôr, ako rastlina dospieva, sa otvárajú viac a viac deravé listy. Ak vám však veľká dospelá rastlina hádže celé listy, je to znamenie toho, že by ste ju mali presunúť na svetlejšie miesto. Ďalším problémom monster býva tzv. Slzenie z listov, čo sú kvapôčky na konci listov, ktoré vám môžu padať na nábytok. Toto sa deje vtedy, ak rastlinku polievate veľkým množstvom vody. Stačí zalievku znížiť a upraví sa to. Ďalším problémom bývajú rôzne asymetrické hnedé alebo žlté flaky na listoch. Ak sa postupne po liste rozširujú, odporúčame hneď listy skontrolovať. Treba sa pozrieť na vrchnú stranu a podobne aj na spodnú stranu listov, aby ste objavili, či sa na rastlinke nenachádzajú škodce. Dobre je tiež skontrolovať stonky, lebo tam v záhyboch sa môžu skrývať tiež. Ak objavíte nejaké chrobáčiky, pozrite sa na náš blog plantizia.sk a tam môžete nájsť článok na identifikáciu všetkých druhov škodcov spoločne s prípravkami, ktoré vám ich pomôžu zahubiť. Ďalším problémom bývajú hnedé suché konce listov. To sa deje väčšinou kvôli nedostatku vzdušnej vlhkosti. Môže to však byť spôsobené aj veľmi chlorovou vodou. Nechávate vždy odstať vodu, keď zalievate rastlinky. Niekedy stačí naozaj 1-2 dní vodu nechať odstať a chlor vyprchá. Ak je to kvôli vzdušnej vlhkosti, môžete rastlinku pravidelne často rosiť alebo umiestniť do jej blízkosti zvlhčovač vzduchu. Pre viac tipov, ako sa starať o izbové rastlinky, nás sledujte na sociálnych sieťach alebo navštívte našu stránku plantizia.sk.